Najlepšie sa vládne vystrašeným ľuďom. Sú paralizovaní strachom a hľadajú záchranu. Záchranu v nejakej autorite. Tou autoritou môže byť vláda, média, vedci alebo všetci spolu. Názorná ukážka, čo sa dialo počas COVID-pandémie alebo COVID-tyranie, COVIDového obdobia. To starorímske rozdeľuj a panuj bolo povýšené na vystraš, rozdeľuj a panuj. Vystrašíš smrteľnou chorobou, rozdelíš, covidioti, dezolati, vzájomná nenávisť a panuješ. Prijímaš lockdowny, nútiš ľudí stať v radoch, nechať sa špárať, nechať sa očkovať, určovať im, či môžu prísť do zamestnania, čo môžu vyjadriť, kedy môžu výjsť von a podobne. Samozrejme, okrem toho, že ľudia stoja teda v tých radoch, nechávajú sa očkovať, musia znášať lockdowny, za všetkým je ešte navyše farmalobby, ktorá na tom zarába. Farmaceutická lobby. Ale tá vraj neexistuje. To tvrdí herečka Slovenského národného divadla Fialova, že Slováci sú naivní, veria rôznym konšpiráciám, napríklad farmaceutickej lobby. Ďalšia odborníčka z Národného divadla, Zdena Studenková, ktorá je zase odborníčka na vakcíny. Čo sa bojíte, keď ste sa nebali žltačky, chrípky a vakcín? Prečo sa bojíte tejto vakcíny? No keď to hovoria herci, asi to tak bude. Ale poďme vážnejšie. 2 roky teroru a tyranie pod zámienkou ochrany verejného zdravia sme si užili, ale dozvuky cítime dodnes. A znovu je tu zápas protichodných názorov. Minister vnútra oznámil, že tento týždeň zriadil špecializovaný vyšetrovací tím pre COVID-19. Má skúmať nakladanie s verejnými financiami. Ktorí politici rozhodovali, kam budú smerovať verejné financie? Komu budú prideľované? Ide o transparentnosť. Mobilné odberové miesta, predražené nákupy zdravotníckého materiálu, rúška, testy, ochranné pomôcky, nákup vakcín. Všade tam bolo úspešné prepojenie a šeftovanie. Samozrejme v záujme ochrany verejného zdravia. Máme aj splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre preverenie procesu riadenia a manažovania zdrojov počas pandémie COVID-19. Doktor Peter Kotlar, ktorý je teraz samozrejme terčom útokov. Upozorňuje na to, že sa vymazávajú databázy spojené s pandémiou a s analýzou vakcín proti COVID-19. Prečo? Veľmi kritický je k nemu napríklad poslanec Tomáš Salaj, poslanec za SAS, ktorý bol lekárom Bratislavského samosprávneho kraja. Podal na ňo trestné oznámenie doktor Liptak, generálna prokuratúra sa teraz zaoberá týmto trestným oznámením, na lekára Tomáša Salaja, toho času poslanca, v súvislosti s očkovaním proti COVID-19. A Peter Lipták mu vyčíta, že zhromažďoval ľudí na štadióne Tehelné pole v Bratislave, kde dochádzalo k očkovaniu a vlastne tým pádom vytváral aj miesto, kde sa ľudia mohli nakaziť a mRNA vakcíny nebolo potvrdené, či sú skutočne takéto účinné. Pochopiteľne médiá zohrali svoju úlohu. Práve tento lekár Bratislavského samosprávneho kraja bol dennodenne v médiách ako taký žiarivý príklad, ako ľudí prilákať na očkovanie a vlastne zachraňovať to verejné zdravie. Vieme, čo stvárali médiá. Dennodenne nás informovali o úmrtiach, o tom, koľko sa nakazilo, aké sú štatistiky. Od rána do večera v každých správach nás informovali, aké hrôzy sa na nás valia, aké opatrenia sú potrebné. Áno, bola tu choroba. Boli aj ľudia, ktorí zomreli, boli aj ľudia, ktorí trpeli. Oveľa viac, niektorí menej, niektorí to prekonali, iní nemali tú smolu, ale celkovo to bolo pomaly ako mor, ktorý, dajme tomu v Norsku, 15. 14. storočí vyhubil 2/3 obyvateľstva. Vytvárali takúto neznesiteľnú atmosféru, takýto stres a nahrávali kompletne systému. Nejde o to, že by tu nebola choroba, alebo že by tu neboli určité ťažkosti, prípady hrozné, aj prípady úmrtia, ale ako systém využil túto situáciu. Ako využil na obmedzovanie, na vnucovanie ľuďom aj nepotrebných opatrení, len aby testoval, čo všetko sú ľudia ochotní urobiť. Vystrašení ľudia. Čomu všetkému sú ochotní sa podriadiť. Ako sa dokážu navzájom doslova požierať a urážať, pretože niekto chce byť očkovaný, niekto nie. Niekto má výhrady voči tým postupom a lockdownom, niekto ich úzkostlivo dodržiava. Spolnomocnenca vlády pre problematiku COVID-19 kritizuje opozícia pochopiteľne, pretože tej súčasnej opozície tá propagovala tú situáciu.
ale kritizovala ho aj lekárska a vedecká obec. Medzi lekármi a vedcami sú rôzni odborníci a lekárska a vedecká obec nie ako celok, ale určitá je časť sa nechá kúpiť systémom, nechá kúpiť výhodami a pracuje v prospech nie práve verejného zdravia, ale dajme tomu farmaceutickej lobby, rôznych kšeftíkov a respektíve určitej kariéry, postupu. Niektorí boli doslova na obrazovke od rána do večera a to nie sú výhrady voči tým zdravotníkom, ktorí v plnom nasadení sa obetovali, takisto mali aj zdravotné problémy. A takisto je faktom, že zomrelo 20 000 ľudí, aj v dôsledku toho, že neboli poskytnuté všetky tie možné prostriedky a všetky tie náležitosti aj chorým ľuďom vzhľadom na to, že v súvislosti s covidom boli rôzne opatrenia. A jasné, teraz sa hľadá vinník. Vinník sa síce môže nájsť, ale musíme sa poučiť z toho obdobia. A ako je to s lekárskou a vedeckou obcou? Nedávno, v polovici októbra, vyšla zaujímavá kniha. The Pfizer Papers, alebo kniha Zločiny Pfizeru proti ľudskosti. Je to vyše 600-stranová kniha dvoch autoriek, Naomi Wolfovej a Amy Kellyovej, kde je spracovaných 450 000 interných dokumentov. Spracovalo ich vyše 3 000 vysoko kvalifikovaných lekárov a vedcov. Na základe súdneho rozhodnutia boli poskytnuté všetky tieto dokumenty. A v tej knihe dospeli k záveru, že existovalo určité prepojenie. Veľká farmaceutická spoločnosť, vláda Spojených štátov a zdravotnícke zariadenia. Spolupracovali v rámci toho, že mali na to zákon. V Spojených štátoch zákon o verejnej pripravenosti a núdzovej pripravenosti a pod týmto ochranným štítom robili to, že zisky sa nabaľovali pre farmaloby, nie pre zdravie a blaho Američanov. Ďalší prvok, ktorý svedčí o tom, že v súvislosti s pandémiou alebo COVID-19 boli zneužívané právomoci a propaganda. Šéf Facebooku Meta, Mark Zuckerberg, vypočúvaný pred kongresom na začiatku ešte tohto roku, hovoril o tom, že bol na ňo vyvíjaný nátlak Bidenovým tímom, jeho zástupcami, aby cenzurovali informácie o covide. Aby cenzurovali dokonca aj humor a satíru. Usmerňovali tieto správy. Prečo? Pre dezolátov a dezinformácie vyvíjala nátlak vláda? To potvrdzuje závery tejto knihy, ako bola prepojená vláda, farmaceutické spoločnosti a zdravotnícke zariadenie. A takisto určitá časť lekárov odmietala tieto praktiky. Máme ďalšie výhrady. Nemecký kancelár Olaf Scholz hovorí o covidových časoch a tvrdí, že treba skúmať v minulosti prijímané covidové opatrenia. A sú tu výhrady, aké opatrenia boli prijímané. Pochybnosti. Obchody, ktoré sa diali. Nehovoriac o európskej úrovni, pozrime sa na von der Leyenovu, šéfku európskych komisárov, jej dohody s Pfizerom v rámci Európskej únie, utajované, neboli zverejnené, pochopiteľne, určité záujmy, obrovské nákupy, takisto ako na malej slovenskej pôde, či už mopky, alebo mobilné zariadenia, momky, pardon, alebo teda nákup rúšok a rôznych pomôcok a tak ďalej. A za tým sa skrývajú rôzne záujmy. A to treba demaskovať a odhaliť. A takisto zneužívanie systému. Ďalšia výhrada, ktorá tu je v súvislosti napríklad so Slovenskom a celkovo s touto situáciou, že Slovensko nepodporí aktuálnu verziu novej pandemickej zmluvy na celosvetovej úrovni ako Svetová zdravotnícka organizácia. Ani návrh novelizácie medzinárodných zdravotníckych predpisov. Samozrejme, že sú tu výhrady, pretože v rámci tejto novej verzie sa bude rozhodovať o základných veciach, o vašom zdraví, o tom, či budete očkovať svoje deti, nie o očkovaní všeobecne, o určitých konkrétnych vakcínach, o tom, či budete môcť cestovať, či budete môcť pracovať, či budete mať slobodný prístup k informáciám, ktoré potrebujete. A o tom bude rozhodovať generálny tajomník Svetovej zdravotníckej organizácie. Takisto je logistika zabezpečená, globálna logistika, odkiaľ bude všetko toto zásobovanie, opäť centrálne, samozrejme. A Svetová zdravotnícka organizácia určí nákup, vyhlásenie pandémie, ukončenie pandémie, respektíve plandémie a bude takto manipulovať verejnosťou. Pretože takto medzinárodná byrokracia
prevezme rozhodovanie v záležitostiach, ktoré sa týkajú vášho zdravia a celoplošne, globálne. Takže to všetko, čo sme zažívali, všetko to pozadie, ktoré treba demaskovať, odhaliť a nie znižiť na úroveň vzájomného uražania sa, je cieľom na základe týchto pandemických zmluv, na základe využitia tejto situácie a testovania, čomu všetkému sa verejnosť podriadi, cieľom je núdzové právomoci upevniť a spustiť ich kedykoľvek, keď to budú potrebovať. Je to v záujme celosvetového zdravia? Je to v záujme ochrany národného zdravia? Aj vedci, aj odborníci majú rôzne názory na túto problematiku. Ale médiá nám predkladajú len jednu jedinú verziu. Takže treba si zapamätať, čo sa dialo počas týchto 2 rokov pandémie a takisto sa mať na pozore, čo sa globálne pripravuje na zneužitie strachu o zdravie a o vlastný život.